Od pondelka 7. júna sa spúšťa na Slovensku očkovanie neregistrovanou vakcínou Sputnik V. Tu ale nebudú podávať vo všetkých vakcinačných miestach. Dôvodom, prečo sa neočkuje na viacerých miestach, je, že ruská vakcína má náročné podmienky skladovania a logistiky a je najkomplikovanejšia zo všetkých vakcín. Vyžaduje si skladovanie v mraze pri minus 20 stupňov Celzia a po rozmrazení a príprave do striekačky sa musí použiť do 2 hodín. Žilinský samosprávny kraj vytvoril preočkovanie vakcínou Sputnik V na ulici Sasinkovej epidemiologickú ambulanciu. Tieto priestory sú vytvorené ako epidemiologická ambulancia, vzhľadom k tomu, že prevádzkujeme veľkokapacitné očkovacie centrum a potrebovali sme, aby sme mali práve dostupnosť práve pre tieto formy iných typov vakcinácií, napríklad inými vakcínami, takže sme zvážili, že v tejto epidemiologickej ambulancii budeme začínať teda Sputnikom a samozrejme očkujeme tam už kontinuálne aj Pfizerom a vyplňame tak ďalšie miesta, aby sme čo najrychlejšie zrýchlili očkovanie. Zatiaľ sme išli na dennú kapacitu stovky, vzhľadom aj k tejto situácii, že sa potrebujeme zabehnúť. Je to trošku iný typ teda manipulácie s vakcínou, je to v podstate jedna dávka, to sa naťahuje samostatne, riedi, takže potrebovali sme si to nastaviť a potom už pôjdeme tak, aby sme uspokojili všetkých, ktorí majú záujem o túto neregistrovanú vakcínu. Keď sme si robili prieskum, záujem z Žilinského kraja bol uvedenú vakcínu. Každopádne to ide cez centrálny registr, to sú čakáreň, kde sa ľudia hlásili, takže my v podstate rešpektujeme to prihlasovanie cez štátny systém a následne, keď bude nejaký iný dopyt alebo určité skupiny budú mať záujem, tak sa budeme určite riešiť aj individuálne. Ale zatiaľ ideme z národného systému, ťaháme ľudí. A tým pádom, to ja viem iba v pondelok, alebo ráno viem, že koľko ľudí budem mať napríklad na nasledujúce dni naliatých do systému. Očkovanie v centrách sa spúšťa postupne. Od pondelka sa očkuje v Bratislavskom a Žilinskom kraji, následne v utorok sa pripája Nitriansky kraj, vo štvrtok Trenčiansky a Banskobystrický kraj a počas nasledujúceho víkendu sa začne ruskou vakcínou očkovať v Trnavskom, Prešovskom a Košickom kraji.